Všetkých poslucháčov, fanúšikov. Chcel by som vám oznámiť, že... Tak som dúmal som a tak ako... To, že mám rodinu, a, to, že som zdravý, no. To, že mám šancu a mám priestor na to robiť to, čo ma baví, je pre mňa asi najviac zo všetkého. A potom už dojde to ostatné. Ale lebo berme to takto, pred pár rokmi sme toto nemali. Pred pár rokmi sme snívali o tom, že... Normálne som chcel pred pár rokmi, že Bože, že... Aké by to bolo, kebyže mi niekto napíše a povie, tvoja hudba je vynikajúca a motivuje ma. Dneska to mám asi každú druhú, tretiu správu. Takže som strašne vďačný. Lebo hlavne kvôli tomu to robím. Však jebať na to. Dôležité. Poteší to, to je samozrejmá vec. Ale prísam, však pozri. Ale teraz už to ani až tak... UMF, to čo ostatní ne. Trikrát bác unavený a viem, že som trikrát bác motivovaný na cieľ. Oni ojebali rap, ja som trikrát bác f***. Neklep do stola, koľko počka. Hlubočo, mám ja kokoty. Prečo máš oči tak blízko seba? Aby sa tvoje vajca mali na čo pýtať, čo ti tečú, ty kokot. Môžeš sem ich cítim, prečo sa nekúpeš? Povedz mi teraz, prečo sa nekúpeš? To cíti svoje ústa, brácho, lebo... Dva dni si bol v mori, prečo si sa neokúpel? Dva dni, však teraz, dneska sme sem prišli. Čiže druhý deň si tam. Môžem sa ťa spýtať, vole, čo je? No. Prečo máš chlpatú v mori? Že úplne si chlpatý až hore, až pozor, jak to... Ten on z opice. Planety opic. Ten on je sa volá. No už. Tak strašne motivuje. Toto by nás naozaj zaujímalo. Ale však to... Televízia Ferdo. Tak ako ja som sa... Povedal, ja trošku som zadúmal. Boli ste inšpirovaní našimi krásnymi spevákmi ako Dušan Grón. To som to presne povedal, ty koto. Alebo nádherný spevák, ďalší vynikajúci nádherný spev, Mikael Žbírka. Mikael Žbírka. Myslíte, že nie? Nie. No.
Tuboš, Duško Grun je veľmi kvalitný spevák. Áno, áno, nepokojujem. Kvalitného rangu. Koľko? Áno, áno, nenechajte sa rušiť, ne. Vôbec. Ja si myslím, že... Keď Dušanko Grun ešte toho má čo povedať a pre Slovensko spravil strašne veľa. A ja si myslím, že pre televíziu Ferdo je dôležité, aby sme... Jaj! Na uderátu aj mora. No? Teraz hovor. Čo hovoríš? Že... Som počul more... Niektorí ľudia o more. No? Od scény by strašne chceli rozpať po anglicky. No? Kto? Povedz normálne. To nehodí. Tento. Radžela v tebe raz. Ten bol ľudí. Koktejl. Nik čo bude robiť, toto si natočí. Však počkaj, ja ťa skriem. Toto je... No ale jak špehuje. Ideme. Ale za tvojim chrbtom, ne? Kde je ty kofo? Nič. Na. Sa vydáva jeden album, hen taký žebrak album, hen ten Buzerant vydal album, ďalší vydal album, single, môj kokot. Nebol, vieš, toto je v tom iné, že ten album, keď zajebeš dobrý. Dovídal z týchto posledných z novej generácie, že dobrý album. Najlepšie cítim muziku a viem lepšie opísať témy ako vy. O toto, na toto by som sa zameral. Veš, takže som úplne iný od vás. Ne, vieš čo, vy musíte zajebať tak album, aby tá mladá generácia, ktorá na vás dojebuje, po vás opakovať. Natoľko musí byť silný. Vieš čo myslím? No daj ešte, ja dám rozhovor s vami. A čo si sľubuješ od toho, bráško? Nič. Sľubujem si od toho, že zajebem album. Môj prvý album a vieš, o čom ide? Že držať tú originálku v rukách. Nič viac. Tomu že ju mám. Že mám doma pár kusov a že ty koko, toto som spravil ja. Víš. Ty bráško? Nič viac než on. Nič viac. Nemám veľké očakávania na to. Protože to chcem spraviť tak, aby som s tým bol spokojný ja. To je všetko. Môže, toto raz budeme kúpať za 10 rokov. Ty kokot. Tomu ver, a keď sa na mňa pozeráš, ty za 10 rokov... My budeme 50. Oh. Môžem steak? Dá, ima steak, odličo. No, ima. Beefsteak, steak, beef green steak. Pepper, Mediterranean steak, pepper. Lamb chops, ribeye steak, ribeye with the fat. Čo je najlepšie? Beefsteak, plain steak. Tak dám beefsteak. Dobro. Rýža. Rýža. O, rýžu čekate 15 minúta najmanje. Make a change on me. La la pa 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 pa. Ideme. Make a change on you. More zadný pohľad, jak vyzerá. Takto keď ideš.
OK. Jak vyzerá? More 29 stupňov a nevieš to dať na menej. More. More mám všetko, brácho. Mám všetko. Už mám všetko. Jak sa poví po anglicky, že... Oné, čo to je? Room service. And have a room service. Room service, please. Room service, please. Room service. No čo robíš? Poď už. Ujebaný Vinetu tu. More, netočili tu jebnutého Vinetua? Ujebaného. Ujebaného Vinetua. Točili ty kokot. Áno, tam na tej druhej strane. Ani nechcem, alebo tu ti napúcham, ty kokot, rozjebe. Orangu tam vyjebaný černý. Utopi. Chceš, aby som ťa utopil? Poď sem a takú kopačku ti dám, ano. Teraz som ľahký, hej. Ano. Pozri. More, ma nechce. Áno. To si myslíš, kamera ťa zachráni. Čo? Čo? A pôjde ti voda do úst a utopíš sa.